čo vznikne kombináciou sklamania a veľkého úspechu. V prípade Ubisoftu a značky Assassin's Creed definitívne podarené pokračovanie. Assassin's Creed 2 začína tam, kde sa uzavrel dej prvého dielu. Pre neznalých a pre tých, ktorí si radi osviežia pamäť, hra prezentuje krátke sprehľadnenie predchádzajúceho diania z pohľadu hlavného protagonistu Desmonda Milesa. Ten opäť zasadá do Animusu, tentokrát prežiť kritické roky života svojho talianskeho predka z doby renesancie, noblemana Ezia Auditore da Firenzeho. Hráč vstupuje do role mladíka už od jeho narodenia a prežíva pamätihodné udalosti jeho začiatkov i dospelosti. Príbeh poznačuje hlavný motív Ezia, ktorý počas cesty k odplate navštevuje mestá ako Florencia či Benátky, stretáva množstvo zaujímavých postáv, odhaluje tajomstvá svojej rodiny a stáva sa skutočným asasínom. Jeho životný príbeh prenasleduje séria hrateľnostných vylepšení a Eziova známosť s Leonardom da Vincim hráčovi zaručuje, že v jeho vražednom arzenáli často pribudne niečo nové. Rozsah výzbroja sa zväčšil až tak, že sa v obchodoch roztrúsených po svete dajú kupovať rozličné typy brnenia, zbrane či doplniť zásoby. V renesančnom Taliansku sa skutočne nudiť nebudete. História vplýva na každom kroku a atmosféra dýcha autentickosťou. Ak máte radi dejepis, poteší vás databáza historických faktov, ktorá pokrýva mnohé udalosti a postavy v hre. Eziovu rýchlosť si v každom prípade oceníte pri odhalovaní mnohých krás miest a otvoreného sveta všeobecne. Vďaka veľkolepým výhľadom z vysokých, no postupne prekonateľných veží si otvoríte cestu k vedľajším misiám, ktoré síce predstavujú ďalší obsah, no odmena za ich splnenie padá do nevýznamných vôd. Po spáchaní očividného vražedného činu totiž postupne zčervenia vaša úroveň povšimnutia. Tým pádom stráže pozornejšie vnímajú vašu prítomnosť. Môžeme im to vlastne vyčítať? Pravdepodobne nie, keďže sa Ezio bojový štýl vyznačuje veľkou dávkou brutality. Základ zostal ten istý. Blokovanie stále chráni pred bežnými útokmi a presne načasovaný protiútok spustí krvavú sprchu. Hĺbka boja sa však zviditeľňuje po príchode elitnej stráže, vyzbrojenej ťažšími zbraňami. Vtedy sa pestrosť boja razantne zvýši a už je treba častejšie využívať pokročilé pohyby. Boj však nemusí byť len hlasne brutálny. Ide to aj potichu. V tom prípade nerozhoduje len vaše umiestnenie, ale aj vašich nepriateľov. Na to, aby ste si vybudovali obe, musíte predvídať správanie vašich obetí, alebo ho proste ovplyvniť nasadením vašich spojencov. Je jedno, či je to bojová skupina, zlodejská návnada, či pôvabná skupina prostitútok, všetko má svoj potrebný efekt. Rátame aj lesk zlatých mincí, či poriadne metúceho jedu, alebo kombináciu oboch. Ak vás prestane baviť vražedná aktivita, môžete v pokoji investovať do vašej pevnosti, ktorá je základom zberateľskej aktivity a drží neoceniteľné altérové brnenie. To si ale musíte vyslúžiť dokončením 6 víziev slávnych asasínov v štýle Prince of Persia. Zobrazenie renesančnej kultúry má veľký efekt na grafické spracovanie. Architektúru miest poznačuje neustála zmena atmosféry, cyklu dňa a noci. Jediné, čo chýba, je dážď, ktorý by poslal benátske gondoly pod strechy mostíkov. Miernu kritiku za ovládanie gondol si hra určite zaslúži. Ani AI nie je dostatočne schopná pochopiť ich riadeniu. Prakticky všeobecne sa AI nedokáže vymaniť z počtu veľmi nevšedných situácií. A ja som mal problém udržať si presnosť pri všetkej tej svižnej akcii, no že by som dostal operačnú mŕtvicu, to teda nie. Ovládať rýchle Eziové preskoky a zorientovať sa v okolitom prostredí nie je vždy najľahšou záležitosťou, no verím, že práve to je hlavná výzva hry. Za celých 16 hodín potrebných k dohraniu hlavného príbehu som umrel len 15 krát a bolo to práve ovládanie vyžadujúce si veľkú dávku trpezlivosti, čo ma zabíjalo najčastejšie. Boj je väčšinou o tomto.
Čo ma najčastejšie dostalo von z tohto skvelého sveta? Oh mio Dio, tiene. Ich vykresľovanie je snáď znesiteľné len v okolí 5 metrov. A keď sme už pri tej taliančine... Insieme per la vittoria! Insieme! Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Ambíciozný koncept hry dospel do štádia, v ktorom je takmer všetko výborne zrealizované. Assassin's Creed 2 predstavuje všetko, čo nám Ubisoft nasľuboval už pred rokmi a konečne dodržali slovo. Veľký skok pokračovania oproti jednotke je definitívne pozoruhodný. Dvojka však nedopadla na miesto dokonalosti a nepredstavuje majstrovské dielo. Takmer. Don't you recognize me? It's a me, Mario!